Ako divotvorca ho Ježiš už vtedy zaujal. Ale on to nechal tak, ale keď teraz po roku nastal jeho problém, on si ako si spomenul po roku na túto udalosť. Aha, je človek, ktorý dokáže robiť divy. Možno urobí aj div a uzdraví mi syna. Veď kde inde mal hľadať pomoc, ak nie u toho, ktorý naozaj robí divy? Ak by robil divy možno niekto iný, išiel by k nemu, neponižoval by sa ako Herodián a nešiel by k Ježišovi. Ale keďže nik mu nevedel pomôcť, išiel k Ježišovi. V takýchto chvíľach všetky osobné predsudky idú bokom. Je jedno, či ste Herodián alebo farizej. Na tom nezáleží. Potrebujete pomoc? A vy tú pomoc hľadáte tam, kde sa dá získať. A tak čítame vo verši 47. A tak sa úradník vybral k nemu a prosil ho, aby prišiel a uzdravil mu syna. Všimnime si, že úradník volá Ježiša do Kafarnauma, aby on prišiel a urobil div a uzdravil mu chlapca. A toto je prvá v Novom zákone učinená zmienka o uzdravenie. Hoci dovtedy Ježiš neuzdravoval, predsa ho úradník žiada o uzdravenie. A to je zaujímavý súvis s jeho prvou návštevou v Galilei. Vtedy na svadbe v Káne. Táto svadba bola prvý záznam o tom, že Ježiš urobil nejaký zázrak. Hoci Ježiš dovtedy zázraky nerobil, jeho matka Mária ho predsa o zázrak požiadala. A mne to hovorí, akoby Ján, alebo akoby Pán Boh, ktorý dal napísať evanjelium, hovoril: žiadajte ma o nevšedné veci. Žiadajte ma o veľké veci, s ktorými možno doteraz nemáte veľké skúsenosti. A to isté, presne to urobil aj úradník. On prišiel požiadať Ježiša o veľkú vec. Prišiel požiadať o uzdravenie syna. Ale Ježiš ho v zápätí schladil svojou prekvapujúcou odpoveďou. Verš 48. Keby ste nevideli znamenia a divy, neverili by ste. Inými slovami, pozri, prišiel si za mnou, lebo si v minulosti videl divy, ktoré som robil. Ale inak mi neveríš, kto som. Aj teraz si prišiel po div, ale keď ho nedostaneš, neuveríš mi. Prečo mu to Ježiš hovorí? Človek prežíva bytostný problém, dieťa mu zomiera, každá sekunda je vzácna, príde za Ježišom požiadať ho o pomoc, pretože vyjadruje tým, že robí divy, a Ježiš začne špekulovať niečo o viere a o divoch. Prečo to urobil? Tu sa dostávame k problému a k jadru nášho príbehu. Pretože Ježiš vidí závažnejší problém, než problém jeho chorého syna, ktorý umiera. Ale možno sa pýtame, no môže byť niečo v jeho živote závažnejšie ako problém umierajúceho syna? Predstavte si seba v jeho pozícii. Umiera vám dieťa na smrteľnú chorobu. Je niečo vážnejšie vo vašom živote? Príbeh nám hovorí, že áno. Otec vidí chorobu syna, ale Ježiš vidí vnútorný problém otca. Ježiš vidí ľudské problémy inak ako my, ľudia. Ich priority, ich poradie dáva inak, ako si to my v hlave poskladáme. A duch prorocký v knihe Túžba vekov na strane 197 a 198 v anglickom číslovaní hovorí o dvojakom probléme úradníka. Ten prvý je, citujem: dôvera úradníka ochabla, keď videl len jednoducho oblečeného, zaprášeného a unaveného pútnika. Zapochyboval, či tento človek môže splniť jeho prianie. No keď už tam bol, tak si s Ježišom pohovoril. Úradník, ktorý denne hľadel na kráľa Herodesa, mal svoju vlastnú predstavu človeka, ktorý má byť kráľ, ktorý má byť Mesiáš, ovplyvnenú tým, čo videl na dvore Herodesa. Človek videl ho takisto ako vznešeného a šľachticky odeného človeka.
Teda mal populárnu predstavu Mesiáša vo svojej dobe. Ale keď zbadal obyčajného pútnika, unaveného, zaprášeného, bol sklamaný. Teda jeho prvý problém bol, že mal nesprávnu predstavu Mesiáša. A od tohto jeho prvého a základného problému sa odvíja jeho druhý problém. A ja znova citujem túžbu vekov. Úradník si zaumienil uveriť Ježišovi len podmienečne. Ak jeho prosba nebude vypočutá, neuzná ho za Mesiáša. Uverí v neho len pod podmienkou, že splní jeho prosbu. Nám sa to možno zdá trúfale. Ale ja sa pýtam, nie sme takí istí v podstate? Teda druhým problémom úradníka bolo jeho podmienená viera. Moja viera porastie len vtedy, hovorí úradník, ak ty, Pane, urobíš to, čo ja chcem. Bratia a sestry, tento príbeh nám hovorí, že jeden základný problém vedie k všetkým ostatným problémom, ktoré prežívame. A tým základným problémom je skreslené poznanie Ježiša, Boha. Ak máte o ňom skreslenú predstavu, potom je pravdepodobné, že všetko vaše ďalšie konanie, všetko vaše ďalšie zmýšľanie a všetky vaše ďalšie postoje pôjdu zlým smerom. Koľko ľudí dnes pozná Ježiša skreslene? Ale nerátajme len tam tých ľudí vonka. Koľký z nás máme skreslenú a povrchnú predstavu Ježiša? Predstavujeme si ho ako takého a takého, zatiaľ čo on je iný. Sme ako úradník. On mal nejakú vieru, pretože prišiel za Ježišom. Ak by ju nemal, neunúval by sa. Ale jeho viera bola ďaleko od skutočnej. Preto, keď prosil o uzdravenie, Ježiš pozastavil svoju pomoc a nepovedal mu ani áno, ani nie. Ako som povedal na úvod, zaseklo sa to. Stojí to. Nič sa nedeje. A kým si úradník neuvedomí, že aj keď Ježiš nevypočuje jeho prosbu, stále zostáva pánom a Mesiášom jeho života, žiaľ, pán Ježiš mu nemôže v jeho veci pomôcť. Aj my máme vieru, lebo inak by sme tu neboli na tomto mieste. To, že tu ste, je vaša viera, ktorá vás tu pritiahla. Ale naša viera môže byť ďaleko od skutočnej. Prichádzame za Pánom Bohom, aby urobil to, čo si žiadame, podľa našich predstav, čo nás najviac v tejto chvíli trápi. Ak to robí, naša viera rastie. Ak nie, sme sklesli, strácame nádej a naša viera slabne. Je naším pánom, ak naplňa naše predstavy, ale vytráca sa z našej mysle, keď to tak nerobí. Ako si už neprežívame tú prítomnosť s ním intenzívne. Vzdialujeme sa navzájom. Našťastie Pán Ježiš využíva aj tieto nezdary našej viery. Neopúšťa nás ani v okamihu takejto krízy. Miloval úradníka, miluje aj vás. A ako využíva Pán Ježiš nezdary viery? Tým, že mlčí. Aj keď prosíme. Mlčanie je nástrojom, ktorý nás má prebudiť. Z čoho malo mlčanie prebudiť úradníka? Z toho, že prišiel žiadať uzdravenie pre syna, ale miešal do toho svoje vlastné veci. Chce, aby jeho syn prežil, ale dáva Ježišovi podmienky. Stále si drží svoju predstavu o Mesiášovi. Ak urobí div, ktorý očakáva, uverí v neho. Ak nie, neuverí. Prosí za syna, ale my cítime, že v pozadí v skutočnosti ide o seba samého. Tento jeho postoj môže stáť jeho syna život. Bol istý muž, ktorého žena veľmi vážne ochorela a bola úplne vyradená z bežného života, odkázaná na starostlivosť. A keďže choroba dlhší čas neustupovala, tento muž začal byť z toho veľmi nešťastný.
A tak jedného dňa vstal a išiel hľadať pomoc k Bohu. Tak už to v krízových situáciách býva. A modlil sa, aby Pán Boh uzdravil jeho ženu, aby sa mohla čo najskôr vrátiť do bežného života, aby už nemusel prežívať taký urputný smútok a tiež obavu z toho, že sa o ňu bude musieť starať, pretože už bez toho musel pracovať, mal kopec povinností, musel sa starať o deti, o domácnosť. Proste bál sa, že to nezvládne. A tak sa modlil: o Bože, uzdrav moju ženu. Modlil sa za ňu, ale vlastne sa modlil za seba. Aby nemusel prežívať smútok, aby mohol zvládať svoje záležitosti, aby sa nemusel zaprieť, ak by jeho potreba nebola vypočutá a stav jeho manželky by si vyžadoval naďalej celodennú starostlivosť. Hoci sa modlil za chorú ženu, v skutočnosti choroba ženy bola až na druhom mieste. Na tom prvom bol on sám so svojimi starosťami a obavami. Neuvedomoval si svoj sebecký a pokrivený postoj, ktorý môže stať jeho ženu uzdravenie. Bratia a sestry, sebecký postoj vždy ohrozuje svojho nositeľa. S takýmto postojom sa totižto človek nenachádza v spasiteľnom vzťahu k Bohu. S postojom, kedy v pozadí stále len myslíme na seba, nie sme pripravení na život v nebi, ktorý je založený na nesebeckej službe. A ak sme si už zvykli na svoje postoje a zo zotrvačnosti sme leniví ich zmeniť, pretože nám to takto vyhovuje, nám to takto stačí, uvedomme si jednu vec, že tým ohrozujeme svoju večnosť. A teraz nemyslím len na sebectvo, ale na akýkoľvek iný pokrivený postoj, ktorý v nás môže byť. Preto chcel Pán Ježiš dať úradníkovi lepší dar, než ten, o ktorý ho prišiel žiadať. Preto na chvíľu pozastavil svoju pomoc a nepovedal ani áno, ani nie. On mu chcel dať dar zmeny srdca a spásy a nemohol mu udeliť menší dar, uzdravenie jeho syna, bez toho, aby mu nedal ten väčší dar. A my zaujímavý komentár k tomu čítame v Túžbe vekov. Kráľovský úradník prišiel prosiť o záchranu toho, čo mu bolo najdrahšie. No Ježiš mal pre neho ešte väčší dar. Nie len, že mu chcel uzdraviť dieťa,